V rámci cezhraničnej poľsko-slovenskej spolupráci sa v tomto období realizuje úspešný projekt pod názvom Poľsko-slovenský kultúrny jarmok. Cieľom projektu realizovaného poľským mestom Sčižov a mestom Svidník je propagácia kultúry, tradícií, umeleckej tvorby a folklóru. V rámci tohto sa konalo viacero sprievodných podujatí, ako napríklad Festival detskej kultúry, ktorého sa v poľskom Sčižove zúčastnili i žiaci Svidníckej základnej umeleckej školy, folklórneho súboru Makovica a Makovička. Na slovenskej strane prebiehal výtvarný plenér, ktorého sa zúčastnili slovenskí i poľskí maliari. V úvode všetkých účastníkov prijal primátor mesta Jan Holodňák. Následne sa všetci účastníci presunuli do penziónu v obci Medvedie, kde plenér pokračoval. Zaujímalo nás, ako dlho sa maľovaniu maliari venujú i to, čo pre nich maľovanie znamená. 15 rokov maľujem amatérsky. Potom som išiel na architektúru, tak a teraz zase ako dôchodca. Namalujem krajinky, väčšinou krajinky, no. Potom nejaké akty, v podstate relax. Lebo finančne to nevychádza, takže ešte je to relax v podstate. Vo svojej tvorbe sa venujem malbe, alebo pri malbe aj grafike a grafickému dizajnu. A samozrejme kresbe. Kresba je to najlepšie, čo môže byť, lebo je len lineárne stopa, ktorá poukazuje aj na rukopis a kresba nič nezamaskuje výtvarníka, je proste tým takým prezentom o kvalite výtvarníka. Ja som profesionálny výtvarník, takže súčasťou mojej tvorby aj malba a malbe sa venujem už niekoľko rokov a mám aj taký svoj koncept osobný k malbe a plenér beriem tak ako také oživenie, také spoznanie sa s ľuďmi, také stotoženie sa s prostredím prírodou a odviazať sa. Ja sa zamerávam prevažne na insitnú tvorbu. Na tomto duchu som aj tu maľoval. Oddych, relax, no aj odovzdanie ďalšej generácii niečo z mojej tvorby. Dva dni mali umelci možnosť využiť k tvorivej práci, ktorej výsledkom boli obrazy, ktoré budú prezentované v poľskom Sčižove a od 17. maja i vo Svidníku. Pobyt tutaj na plenerze spowodował nam się fantastycznie. Zresztą to nie jest pierwsze spotkanie, bo na przykład tutaj siedzi moja koleżanka, z którą już wielokrotnie byliśmy na Słowacji na plenerach, na różnych innych, nie tylko współpracy miast partnerskich, ale i prezentowaliśmy swoje prace na kilku wystawach. W sumie pewnie z 5 wystaw wspólnych mieliśmy na Słowacji. Zresztą przypuszczam, że bardzo udanych wystaw. Ta współpraca między Sčižovom a Svidníkom jest niekoľkoročná. Ona już ma historię možno jakichś 10-15 roków a jest bardzo úspěšná. A výsledkom toho je aj tento projekt, ktorý sa teraz realizuje. A teraz sme aj so svojimi kolegami zo Sčižova debatovali, že tento projekt je veľmi úspešný v tom, že v týchto dňoch naše deti zo Svidníka, možno skoro 100 detí bolo vystupovať v poľskom Sčižove, kde boli na 3 dni, mali pripravený nádherný program. Teraz je v našom meste a v regióne výtvarný plenér a je to veľmi dôležité, aby sa aj naši umelci stretávali. V nedeľu je ďalší program, ktorý bude na poľskej strane, budú vzájomné výstavy. Takže tento program alebo tento projekt hodnotím ako veľmi úspešný a je založený na takej ľudskej báze, na spolupráce, na spoznávaní možno jednej kultúry, druhej kultúry, možno takých osobitostí a nás to vzájomne obohacuje. Spolupráca oceniame bardzo dobrą, ona się ciągle rozwija, współpracujemy już od kilkunastu lat, a ten dzisiejszy plener, czy ten wczorajszy, dzisiejszy plener jest pierwszym plenerem malarskim pomiędzy Polską a Słowacją, czyli pomiędzy Sčižovom i Świdnikiem i oceniamy go bardzo dobrze, myślę, że to jest pierwszy z plenerów, a one będą tylko i wyłącznie się rozwijać, będzie ich coraz więcej. A oceniamy bardzo dobrze, więc wspaniale tą współpracę z miastem Świdnik. Z Medvedieho, Rozalia Füzeriova.